Neviem, mám piči. Pozerať sa len do tejto kamery. Tak daj. Si pripravený? Čo by bolo, keby si mal dnes hnačku? Idem ďalej. Čo by bolo, keby ti teraz jednu jebnem? Neviem, tak asi by som nepochádzal, a pochádzal by som z Petržalky. Čo ja viem? Neviem. Čo by bolo, keby sa na teba vyjebal Hajtkovič? Išiel by som sa vysrať. Kúzlo. Čo by bolo, keby ťa začne disovať celá scéna? Čo by bolo, keby zbúrajú Petržalku? Najebem ti. Čo by bolo, keby máš čarovný prsteň? Bol by som piči strátený. Čo by bolo, keby sme sa teraz zmenili na krkavca a psa? Išiel by som ďalej. Čo by bolo, keby nemáš hudobný sluch? Ako čo? Čo by bolo, keby ťa zavolali do modrého z neba? Zmenili by sme sa na krkavca a psa. Čo by bolo, keby máš teraz vedľa seba krkavca? Tak ja na piču.